Počas víkendu vládlo na Slovensku krásne, priam letné počasie. A toto mnohí využili na zošľachtenie nielen svojich príbytkov, ale aj svojho okolia. A my sme desiatky takých našli napríklad v oddychovej zóne Medokýš, kde sa v rámci jarnej očisty nášho mesta vo veľkom pracovalo na zveľaďovaní tohto s obľubou vyhľadávaného prostredia. Pracovné nástroje tu tradične zobrali do rúk aj niektorí poslanci mestskej časti Ľadovenia Hodníky Tomčany, pod ktorú táto oblasť patrí a ktorí si už túto jarnú aktivitu zobrali nie za možnosť, ale za povinnosť. Áno, je dneska už 7. ročník našej jarnej očisty. Som rád, že držíme túto tradíciu. Vyšlo nám úžasné počasie po minulom ročníku, keď nám tu na jesenné čiste snežilo, tak tento rok naozaj vyšlo počasie, čo sa možno aj tiež pripísalo na určitú účasť, ktorú som ja očakával, pravdu povedať, troška vyššiu, keďže asi je prvý taký naozaj veľmi pekný, teplý víkend. Martinčania dali možno prednosť vlastným záhradkám alebo nejakým plánovaným výletom. Mali sme aj ročníky, keď bolo o mnoho viac ľudí. Prečo? Preto, lebo bývam na Ladovni a samozrejme nie je milahostajné toto tu. Chodia tu rodičia, veľa mladých ľudí teraz tu máme na Ladovni, už sa nám omladuje akože sídlisko s detičkami. No tak chodia sem pre odpočinok a hry a tak, a nie je mi to ľahostajné, že teda je to takéto. Takže jar, jeseň, každý rok. Nevadí vám, že robíte stále robotu za niekoho iného? Nevadí. Mám z toho rada, že to ostane čisté. Nemám ani čo moc robiť a sedieť iba za počítačom, sa mi nechce, alebo tak som prišiel pomôcť. Prečo pomôcť? No lebo to tu nevyzerá dobre a malo by to vyzerať krajšie. Chodil som aj teraz občas s deťmi alebo s vnúčatami a bude to krajšie, keď to bude. Napriek tomu, že sa teda očisty v tomto roku zúčastnilo menej dobrovoľníkov ako obvykle, pozitívne bolo, že tej práce v porovnaní s predchádzajúcimi ročníkmi vraj až toľko nebolo. Otázkou ale je, či to je v tom, že sme sa ako ľudia stali k prírode ohľadu plnejší, alebo naopak pribúdajú dobrovoľníci, ktorí upratujú len tak pohodené odpadky po nás. Zlepšuje sa to. Už len tým, že sa snažíme teda to poriadne akože spraviť, takže lepšie je, keď to listie padne, je ľahšie vlastne. A vidíme, teraz sú to aj rybári, takže ten celý potok Medokýš akože očistili. No a ľudia z Ladovne, ktorí teda pravidelne chodia sem. Aj z mesta, teda mám tu jednu kolegyňu, ktorá aj z mesta chodí. Ono to ani nie je o tom, že my sa zlepšujeme, že sme poriadku milovnejší, ale skôr o tom, že vy sa pravidelne zúčastňujete viackrát očisty. No tak áno, a teda teší nás to, že sem chodia potom ľudia, aj však aha, je tu nedaleko skanzen, takže chodia tu ľudia z iných regiónov a bola by to hanba pre nás, aby sme to nechali takéto. Býva to už také, že menej smetí a tak, teda ako tie prvé si pamätám, že sme objavili úplne také bezdomovecké doupie a tam bolo strašne veľa smeti, že dve plné verecie a úplne takých humusov, ale už je to o dosť lepšie. No bohužiaľ, stačí sa vám pozrieť len troška vyššie na parkovisko, koľko je tam neporiadkov. Ja verím, že sa nám to dneska podarí vyzbierať. Aj tu sa nám stalo, že sme našli dosť odpadkov po ľuďoch, ktorí si to neodnesú. Niektorí ľudia sú tak pohodlní, že nejdú si do hory nazbierať drevo, keď si tu chcú urobiť ohník, ale spália lávku cez potok, takže bohužiaľ ešte stále musíme apelovať na tých slušných, na tých ľudí, ktorí sa nevedia slušne správať v prírode, aby sa troška zmenili. Trocha je to lepšie, skutočne je to lepšie. Na to množstvo ľudí? Viete, na to množstvo ľudí, ktoré je tu, by sme mohli ďaleko viacej spraviť, ale nefunguje. Kde budeme hľadať tú príčinu? Prečo ale to nefunguje? Treba sa pozrieť do peňaženky niektorým ľuďom, to je jedna príčina. A druhá príčina, že hociaké akože takú nejakú načenie alebo niečo spraviť, to vôbec nevidíte absolútne. Chorý národ. Tak asi zrejme všetci myslíme iba sami na seba a možno, že aj dnes predsa len ľudia využili to počasie na množstvo svojich iných vecí. No len ďalej myslíme sami na seba a potom budeme vyzerať presne tak, ako vyzerajú na západ od nášho štátu. Povieš nám, prečo si prišiel pomôcť? Aby bola príroda čistá. A čo na to hovoríš? Je tu veľa neporiadku? Áno. Tak je pekné počasie a my sa tu často zastavíme, tak sme videli, že je tu kopu ľudí a môj muž včera vravel, že je tu nejaká brigáda, tak ľudia by mali byť trošku viacej poriadku milovenejší. Keď už si to odniesú do tej prírody, ten neporiadok, tak by si to mali odniesť. Ja som toho názoru.
Hej, lebo ťažký náklad si odnesú, pitie, jedlo a už keď to majú ľahké, iba obaly, tak to niekde nechajú pohodené. Tak to je také trošku smutné. A možno, že keď uvidia v televízii, že koľko je takýchto ľudí ako vy ochotní prísť len tak pomôcť, tak hádam si vstúpia do svedomia. Budeme tomu veriť, čak? No a dúfam, že tu uvideli aj viacej ľudí, ktorí tu už boli viackrát než ja, že prvýkrát, ale určite by mali chodiť viacej, lebo to tu vyzeralo podstatne krajšie kedysi a mohlo by zase, ale sa o to niekto musí starať. Viem, že vy ste optimista a teda ma zaujíma, či veríte tomu, že raz príde taký rok, že naozaj sa pôjdete tu na 2 dni pred organizovanou očistou pozrieť a zistíte, že tu nie je žiadny neporiadok a že sa zruší? Tak ja verím, že už len kvôli tomu kuláši urobíme, aby sme sa stretli s ľuďmi, ale príroda je taká, že vždy tu musíme upratať to lístie, pohrábať aspoň lístie, pripraviť, aby mohla vyrásť tráva, takže ja verím, že zachováme tú tradíciu týchto očíst, i keď sú roky, keď je to naozaj lepšie a sú roky, keď v tom lese nájdeme strašne veľa neporiadku.